rýtě, bude veď, ďalšiu mi na amnéziu. Dneska budeme na mapu House of Creepech, áno, a to preskakujem, je to jedno. AKA Holy's Mansion, a ešte Castrum Vetus, na čo znamená. Pitfall to Skaši, tuším. Áno, Call of Retards, to je Skašiho prezývka. Aha, dobre, tak ideme na to. Hneď teraz. Tak, no. Ale spawnili sme sa v nejakej divnej miestnosti a je tu postela iné veci, takže idem sa umúšať tu. Bum, solička. O, čo je toto? What the fuck? Mini barel. OK. Aha. Fialový oheň, nechápem. Prečo? Čo je tu napísané? Aha, nič, dobré. Ale sa dá prečítať, keď sa chcete prečítať, ale ja neviem, na nikto nekúka, takže v pohode. Už je to... Loudown, aké spoštené, dobre. A skúknu, čo máme robiť. Uuu, aký fialový osvetlený, to mi páči. Sexy. Tam je hudba v pozadí. Počkaj. A tam je sound. Ja si tam nejaká hudba, dobra. Mám dole si zvuk pre istotu, aby to nebolo moc hlasné. Dobre. A čo tu to nič? Okej. Naučím sa, že ja nič nevidím. To je nejaká... Neviem, čo toto korene ani má byť, dobre. Ale je nová lampa možno, čo toto stá. Okej. Nemôžem ani ísť, hej. Okej. A nejaké kolesa, či čo, nechápem. Prejdeme sa kúknuť. Kde je... Ne. Kde sú nejaké veci? U, nemôžem ísť, dobre. To je malá hudba inač. Nechápem, prečo je hudba. Tu je. Ale je tu. Veľmi bohnuté prasa. Ktoré je... Ježišmarja, to je bohnuté ako kot. Dobre, máme tu nejakú vec. Olej, hej. Hej, to viem, kde mám dátu, mám dátu, áno. Ježišmarja, to otrasne. Á, čo už. Aj vadí. Á, počkaj, toto ani ono. Ja som retard, áno. Ja som kolor, to retard. Dobre, to by sa mali dať, no? Ja som na túto vec. A je to kľúč. Bum. Rastiky. Hej, no, tu mám ja krp. Až tak, no. Čo je to tu? Hm? Stulička vyjebaná. Dobre. Čo je toto? Áno, ja mám Aspergerov syndrom, čiže mi občas úplne vypne mozog. A hovorím, čo je to také, viem, čo to je. A som screenshot. Tak. Áno. Mama teraz volá, mama. To nevadí. No, ale nerozumie, že robím teraz video. Tak, no. A to video som chcel točiť hodinu pred tým, ako točím, ale bohužiaľ stále som až o 9. Tak ho pôjdem, ešte teraz točím. Keď dotočím, tak... No ne, spravím to zase preč. A dober, teraz mama má trošku nic. Dojebala nahrávanie, mi to ešte radí. Ideme na cesty. A to začne byť tá mapa trošku divná. Takže varovanie, bude to divné dosť, táto mapa. A bude veľa strihov a bude veľa iných vecí. Lebo toto asi očividne nepôjdem ozrať. Nejaké, sú nejaké oné barely. A zoberieme kľúč. Okej. A neviem, ako už budeme snažiť. Proste to tu vlastne pamätám moc toto mapu až tak. Asi mám ísť. Typujem, áno. To je jaká party či čo. A je tu železná panna. A vnútri je... Toto. Tato vec. A kľúč by tu mohol byť, ale asi to aj není.
Raz to vec. A jdeme se dokonč. Díváme jíst. Bo já vůbec nevím, kde mám jíst. Jak mapa byl za náš tak dobrý, já jsem hrál iba raz v životě. A se můžem jíst, já jsem mám jíst, ano. Dobre, jdeme sem. By the way, stoličky se pohybuju, nechápem tomu. Taky mi nestrašně, ale čo už. A to bych nevím, co už. Není? OK. Kluč. Kluč, ne, není to mít. On tuším, má být tuto někde, ten kluč. Ale nevím, kde to je tak, no. Oh shit, je to tu. Je kluč, hej. Nějaký divný je strašně. Dobre, picked up key. A ideme to dať sem. No a ideme sa kúknuť, čo je to tu. Čo tam sem ísť vôbec? Á, čo sem ísť. Dobre, ideme sem teda. Okay. To čo bolo? Dobre, ideme teda sem. Ja sa kúknuť, čo máme robiť. Á, hej no. Nejaká párty, či čo. Á, ty to mapu dohrali. Dobre, tuším. Hej, spravil som to. Ja som to spravil? Ale to mi trvalo len 5 minút to mapu dohrať. Len 5 minút mi to trvalo. Dobre, tak 5 minút trvalo dohrať tú celú hovadinu. Ja som čakal, že to bude také krátke. Pamätám, že... Ja som to musel točiť 15 minút bola kedy. Zajímavé. Očividne som Ahoru ja som to až nepoznal, že to ja trošku poznám teraz, samozrejme. Ale to je strašne divné, že to dohrajete. Myslím, že proste nechápem, že to tak spravil. Neskáši, že to je to. To dohral na 5 minút. Aj screenshot. Stoličky, ešte tam tak komentáre trošku na nič. Môžem ísť späť? Nemôžem. Tak nič no. To by bolo všetko, to je z tohto videa. A čus!